aký typ humoru máte radi? Hodajaký. Hlavne nech je človek veselý, no. A napríklad nejaké filmy, vtipy, zábavné relácie v televízii alebo v rozhlase? No tiež radi pozeráme všetko, čo je veselé. A čo také napríklad konkrétne? Hoci čo, ja pozerám aj 2,5 chlapa, priateľov alebo takéto niečo, no. Uh-huh. Monka. Aha, no. A napríklad také vtipy máte radi? Pravda, že. Viete rozprávať vtipy? Veľmi nie, nezapamätám. Ale rada ich počúvate, hej? Áno. Alebo si to aj sama niekde vyhľadávate, tie vtipy? Určite, kúpim si časopis alebo kocúrkovo alebo takéto. A napríklad si robívate si, alebo robívali ste si niekedy z niekoho srandu nejaký žart? No ako deti väčšinou áno, a hlavne 1. apríl alebo aha, také niečo. A keď si niekto urobil žart z vás, ako ste to brali vy? Žartovne, no pravda, nie som urážlivá. A čo vás tak v poslednej dobe pobavilo? Alebo kto? Čo ja viem, to ma teraz nenapadne. Pán má nejaký nápad? To ma teraz fleku nenapadne. Pomôžte. Jaj, Matoviš, no tak... Jaj, no tak, aha, Jarko je nejaký rodinný známy. No. To je ináč už rodinný známy, že? No, všetkým. Že aký typ humoru máte radi? Humoru? Klasický, ironický, nejaký suchý humor, anglický. Anglický humor nie, ale taký ironický mám celkom rada. Mm. A napríklad konkrétne viete aj niečo povedať? Nie. Ako, na požiadanie ma to nenapadne nikdy. A napríklad nejaké vtipy alebo nejaké relácie, filmy? Vôbec nie. Ako vtipy asi nezapamätám. Ale rada ich niekde sledujete, počítate? Pokiaľ niekto vie vtipy porozprávať, tak áno, alebo nie každý to vie. A napríklad sledujete teda nejaké zábavné relácie alebo nejaké... Televízii? Nie. Nejaké inej? Tam už je to dosť... Nekonkrétne? Nie, nie. Takže nesledujete vôbec žiadne ani zábavné relácie, nie, ani komedy? Nie, lebo to, ako teraz to je hrozné, čo sa deje v televízii, takže nie. A nejaké komédie alebo niečo také podobné? Pokiaľ je nejaká normálna komédia, tak áno, ale ináč. Aká je to normálna? Ježiš, aká je to normálna? No nie je nejaká stupidná, povedzme si rovno, ako neviem vám je povedať. Niečo príjemné. Áno. A zvyknete si, alebo niekedy, kedy si za mladý, ste si zvykli urobiť z niekoho nejakú srandu, nejaký žartík? Asi áno, niekedy áno. A s vás niekto? Určite áno. A ako ste to potom brali vy, keď si niekto s vás urobil žart? Záležalo, kto to bol. A čo? No áno, čo to bolo. A čo vás tak pobavilo tak v poslednej dobe? V poslednej dobe, no... Kade čo ma pobavilo? Nekonkretizujeme, hej? Ideme konkretizovať, určite nie. A my by sme sa zasmiali? No, myslím si, že stačí sa rozliadnúť a pozrieť sa aj na televíziu a hneď nájdete kopec zábavy. To je ešte celkom dobré, že sa máme teda kde pozerať na zábavu, nie? No, tak ako myslím si, že áno, presne. Tak. Aký typ humoru máte radi? Humor? Uh-huh. Zlatinko, ja už mám humoru. Mne syn zomrel, ja nemám nič. To nám je ľúto, no. Ale ty už 2 roky inak, ale ja nie, ja humor už. A také napríklad, že by ste si prečítali nejaký vtip, alebo nejakú dobrú komédiu, alebo nejakú zábavnú reláciu, niečo také sledujete? To sledujem. No, vidíte. Áno, jasné. A viete nám povedať, že čo? Čo je v telke? Nejaké včera, teda... včera náhodou nový život. Aha. Je to také komediálne? No tak... No, zabavíte sa pri tom. Tak, zo života to je. To je zo života. Hej, človek sa tak aj uvoľní pri tom, áno? Jasne, hej, jasno. No čo Zlatko ešte? No, že či napríklad vy viete aj hovoriť nejaké vtipy, alebo rada počúvate nejaké vtipy? Ja neviem. Neviem. Uh-huh. A napríklad, boli ste niekedy nejak škodoradosná, že ste sa niekomu vysmiali, že sa mu nejaké nešťastie stalo, alebo niečo také? A keď náhodou sa vám niekto nejako vysmieval, ako ste to znášali vy? Čo ja viem, či sa mi vysmieval. Poza chrbát asi, hej. A vy si sama za seba viete urobiť nejaký žartík? Ježiš, pravda, že ja mám vnúčku, má 20 rokov a keby ste prišli k nám a počúvali nás, tak by ste sa... A viete nám aj povedať nejaký konkrétny, nejakú konkrétnu vec, situáciu? Nie. To ja si nepamätám také veci, nie. A teda, tak čo vás tak asi pobavilo v poslednej dobe? Či čokoľvek to mohlo byť? Či to bolo teda niečo v televízii, alebo niečo zo života, niekto, nejaký človek? Viete čo, nie. Nie, tieto 2 roky, nič. No.
Aký typ humoru máš rád? Na čom sa rád zabávaš? Na videách skôr. Akého druhu? Vtipných alebo o autách. A čo sa tam ako konkrétne deje, aby sme teda si to vedeli predstaviť, že čo ty pozeráš? Ten jeden typ je, že si hovoria vtipy, čo ja viem, nejaké hovadiny. A druhý, no, druhý typ ani nie sú vtipy, ale veľmi, ale skôr o autách niečo, bo ma zaujímajú auta. Ale to je niečo vtipné, či to nie je vtipné? Ani nie. Čiže robia nejaké kaskaderské kúsky? No jedine tak. A napríklad nejaké vtipy poznáš, rád rozprávaš vtipy, alebo rád ich počúvaš, alebo čítaš? No, skôr asi počúvam z YouTube, ale ja keby som mal povedať vtip, tak to nedopadne dobre, ja nie som dobrý vtipka. A napríklad máš rád nejaké komédie, alebo nejaké také zábavné relácie v televízii? Nepozerám už, pozerával som, ale už nepozerávam. A čo to bolo, keď si pozeral? Inkognito, napríklad prázdniny, to ešte pozerávam. Alebo už ani neviem. A poznáš aj nejakú zábavnú reláciu z rozhlasu? Nie. Takú rozhlasovú nie? Nie, nie. A zvykne si niekedy aj z niekoho urobiť nejaký žartík, nejakú srandu? No, tak keď neviem niekedy nejaké žarty, pozriem YouTube, ale väčšinou nie. Tak myslím, ale reálne, že či si dokážeš z niekoho vystreliť, že čo viem, napríklad niekto, niekomu nejakú srandu, nejaký žart urobiť. Zatiaľ som to nespravil, a možno to spravím do budúcna. Ale nemusíš, to nie je návod. Keď niečo vymyslím, tak možno. A napríklad, ako sa stavieš k tomu, alebo ak sa ti teda niečo také stalo, urobil si niekto z teba už nejaký žart a ako si to potom vnímal ty? Veľakrát, ale ja to beriem tak normálne s humorom. Hej, neurazíš sa ani? Nie, nie, v pohode. A čo ťa tak v poslednej dobe pobavilo? Asi... Neviem. Môže to byť aj niečo v reálnom živote, ale aj niečo v tej televízii alebo tak, no, na tom YouTube. Väčšinou ma bavia akčné filmy a o autách a bicyklovanie sa. Ale tak myslím konkrétne tak s tým humorom, čo je niečo spojené. Ja, neviem. Niečo ale... normálne, keď tak. A zvykne si teda čítať aj nejaké tie vtipy niekde? Čítať neskôr. Pozerať? Áno. To ako potom vyzerá? No, že na YouTube si dám nejaké vtipy a pozerám. Aha, no počkaj, to myslíš také ako, že to je ako také video vtipy? Je tak, že myslíš také ako, že srandovné nejaké videá, hej? Na pobavenie, keď sa nudím, alebo nemá čo robiť.